No áno, teraz by som vám ukázal dobrý obchod, je to Textil Elektro na meste Majstra Pavla 6. Pozrite sa. A čo tu máme lacné? Ako sa to volá? Cigánky. Za 22 eur. Kúpite 2, predávam za 15. Výhoda. Ahoj vedúci. Môžeme všetko natočiť. No. A len pravdu. Tu máte rifle 1980, kvalitné, 23. Keď chcete, vedúci by vám ich aj ukázal, ale zbytočne. Príďte si pozrieť. A to sú. No aj tie sú pekné. 24. A keď dáte mi 100 lajkov, vedúci povedal, že jedné rifle mi dá. A tu je obuv. Tu máte 22 eur. Autopánky 18 eur. Kupujte papučky teplé. Áno, 7,50. Kúpite 2, máte ich za 6 eur. Ideme na textil. No to je pekné tričko. Super moderné. Cena. Dobrá. A ukážem vám z vetroviek tú najkrajšiu. Myslím, že 45 eur nie je veľa. Stála 65-45. Pekná. Aj tá je pekná. 40. No všetky sú pekné. Ceny vidíte. Spodné prádlo. Aj to máte na výber. Ženské. Detské. No je tu toho leginy 3 eur, to je zadarmo. Detské rifle. No jaké pekné. Aj vyzdobené. Nočné košele 10 eur. Kúpite 2, máte za 15 eur. A tu už Nobel košera. Tiež cena jak zadarmo. V potravinách ceny rastú, ale tu nikdy nerastú ceny. Takto nemá hodinky od 7 eur. Si kúpi peknú zlatú hodinku. A k tomu dostane aj baterku. Čiže doporučujem navštíviť. Ahojte.